V mailovej komunikácii sexuálneho predátora Jeffreyho Epsteina sa objavil dôkaz, že Američania zorganizovali pád vlády Roberta Fica v roku 2018. Jeden z najvplyvnejších amerických politikov vtedajšej éry píše, že tento týždeň padne vláda na Slovensku, tak ako sme plánovali. Z toho vyplýva, že Američania plánovali Majdan na Slovensku. A nemožno vylúčiť, že mali prsty aj vo vražde Jána Kuciaka, ktorá sa stala spúšťačom Majdanu. Zvláštne, že o tomto slovenské liberálne médiá mlčia. Viete prečo? Pretože v tom mali prsty aj oni. Ešte raz, existuje jasný dôkaz, že Američania naplánovali zvrhnutie vlády Roberta Fica. A je veľkou otázkou, kto s nimi na Slovensku spolupracoval, aby sa im to podarilo. Len pripomínam, že vďaka vražde Jána Kuciaka sa stala prezidentkou Zuzana Čaputová z PSK, ktorá predtým dostala od americkej mimovládky $175,000 a neskôr jej po uplynutí funkcie darovali polročný pobyt na americkej univerzite aj s frajerom. Je to ich človek. Pýtam sa celkom otvorene, mali americké vládne kruhy prsty vo vražde Jána Kuciaka? Alebo ako inak si vysvetliť, že sa tu píše, že plánovali pád vlády na Slovensku? Toto je neuveriteľné odhalenie, ktoré by malo okamžite spustiť vyšetrovanie všetkých tých, ktorí sú prepojení na Spojené štáty a profitovali z pádu vlády Roberta Fica. Došlo tu k strašnému zločinu. A máme dôkaz, že Američania v tom majú prsty.